Oni vypoja. Dobre, ideme na to. Čaute ľudia, ja vás vítam na mojom kanále Skaza Style a dneska tu máme opening. Hej. Ľudia, otvorili sme prvý Brawl Box. Musíme to kaj rýchlo, lebo po 6 minútach vypína, klikaj. Klikaj boxy. Ľudia, otvárame teraz toto, lebo môžu nám... Klikaj. Či nám niekto nový nepadne však. Rýchlo upgradeneme na 800 a môžeme ísť ho dávať na Star Power za chvíľu. Samé tikety. Aj bude 50, môžem si otvoriť ja všetko. Hej, ale ty so mnou tiež otváraš. Áno, lenže to bol... Lenže ja som hrala ten účet a ja som našetrila. Tak počkaj, ja idem do polovice, do 50 a ty ideš ostatok, hej? Počkať, koľko je... Ja to pozerám, ja viem. Hviezda hlúpa. Už... Ešte nie je 50, 79 len. Počkaj, stoj! Stoj! Ľudia, sme na 73 boxov. Počkaj. Na 73 boxov sme len. Ľudia, myslíte, že nám padne nový brawler? Ja dúfam, že nám padne nový brawler. Počkaj. A teraz pomaly choď. Počkaj, počkaj. Leon! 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 Čau, Milan. Yes! Yes, koľko čo mi padlo. To bol môj účet teraz. Nie, ja Ideš hráč. omnímam som. Ľudia, padol nám Leon. Na mojom účte padol Leon, Skaza Na Style. našom spoločnom. A ja ti ho nemôžem dať na mobil, lebo super to hneď zablokuje, nie? Hej, však budeme hrať na tvojom, nie? Nechaj sa zabiť rýchlo. A ľudia, idem otvoriť 50 box. Nesmie na 50, no ale už potom mi dáš pokoj. No nechaj sa zabiť. No som svoj. Vieš, choďme rýchlo, poďme. Nič. Čo? Dobre, pozriem koľko ja idem presne na 50 a potom pôjdeš ty, hej? Počkaj, koľko padol nám Leon a potom zahráme s Leonom? Hej. Jožo, ale ja som vedela, že nám... Ešte 11 boxov mám. Jeden. Nie, sme Dva vraveli, boxy, ja mám 50. Ale sme vraveli, že ja do 50 idem. Ja berem 50. A však... Nejdem boxov. Ja mám mať 50. Ale teraz je Nie na 50. 50. Na 50 si vravela. No, nie na 50 ja začínam. Ono, neviem, on na svojom nehrá. Lebo to... Karina, klikaj rýchlo, lebo nám za chvíľu skončí čas. Podbiehaj to, kúkaj tu, čo pozadí. Je spadol mi Leon. To... Jožo, ale to je na spoločný. To je môj oči, ty máš oči. Nie je, lebo to môže byť spoločný. Ale Supercell nedovolí mať spoločné účty, tak... A však to budeme obidvaja hrať, že... Môžeme ísť aj jadáky, lebo nám... Mne maximálne také 2-4 minúty a koniec už. Musíš rýchlo klikať. Ľudia, otvárame 12 gemov, nice. Šetríme gemy.